No, tak čo voláš? Ja ti neviem. Veď sme sa dnes videli, pokecám s ňou o pár dní na hranici. Prosím ťa, tá ženská ti sama od sebe dala vizitku. Očakáva telefonát. Povedala, aby som sa jej ozval, keď budem niečo potrebovať. Ale to je fráze, prosím ťa. Ako to ty môžeš vedieť? Ty sa tak dobre vyznáš v ženách. Ženy po 30-ke nemajú čas na takéto hry, rozumieš? Oni potrebujú, aby chlap zobral situáciu do vlastných rúk. Dobre, vieš asi lepšie. No jasne, no poď. Zadaj. A čo jej mám povedať? Čo? Dobre, daj to na hlas a keď bude treba, tak ja ti poviem. Áno? Dobrý deň. Hovorím s pani Ninou? No áno, kto je tam? Drahoš Brázda, ja som ten... Ten najsympatickejší hraničiar na svete. Áno, Drahoš, ja viem, kto si. A vieš čo? Pokojne ma volaj Nina. Prosím ťa. No, dobre. Tak... Teda ahoj, Nina. Drahoš, no tak čo by si chcel? Čo som chcel? To je dobrá otázka. Čo? Si sa nejako zasekol? Čo? Chcel som sa vlastne spýtať niečo dôležité. Ako sa máš, čo porábaš a tak. Tak vieš čo? No, momentálne sedím v bare sama a práve rozmýšľam, či si nedám kávu. A čo, nie je tam čašník? No, predstav si, už asi pol hodinu sa tu neukázal. Tak ja neviem, asi vstanem, pôjdem za bar a urobím si kávu sama? Alebo čo? Mám rovno urobiť dve. Dve? Dve si nedávaj. S kávou treba opatrne. Čo robíš? Čo robíš? Haló? Haló? No zrušil som ale to. Ale prečo? No veď si mi to ukazoval. Čo som ti? Ale ja som ti neukazoval, aby si to zrušil. Veď ťa pozýva na kávu. Ja si musím odskočiť. Ja som hrozne nervózny. Ale Drahoš.